Ak máte radi fyziku, určite ste už počuli o Higgsovom bozóne. Ak viete, kto bol Albert Einstein, teória relativity pre vás nemôže byť neznámym pojmom. Čo tieto objavy znamenajú pre fyziku, sme 19. januára zistili aj my. A to od naslovo vzatých odborníkov. Tí sa stretli na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčíne v rámci astronomicko-vedeckého dňa. Astronomicko-vedecký deň zahájil projektor pre vedu, výskum a medzinárodné vzťahy Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka. Vo svojom vystúpení zároveň predstavil univerzitný projekt Centrum excelentnosti pre keramiku, sklo a silikátové materiály, patriaci k najlepšie vybaveným výskumno-vedeckým pracoviskám na Slovensku. Potom sa o slovo striedali vedci z viacerých univerzít a inštitúcií, ktorých snahou bolo spopularizovanie vedy u širokej verejnosti. Astronomicko-vedecký deň je podujatie, ktoré sa uskutočňuje na Trenčianskej univerzite od roku 2006. To bol v podstate prvý seminár pri otvorení hviezdárne v Trenčine. Potom to začala organizovať niečo podobné nezisková organizácia Pán Sofia. Tí ale s tým pred 2 rokmi prestali, tak sme sa rozhodli, ja a pár nadšencov, že zorganizujeme podobné podujatie. Čo by sme uvideli pri jazde na svetelnom lúči? Odpoveď na túto otázku Albert Einstein sformuloval v jeho teórii relativity. Tá je doposiaľ najpresnejším vyjadrením vzájomného pôsobenia hmoty, energie, priestoru a času. V skutočnosti však nejde o jednu teóriu, ale o dve. Špeciálna teória relativity vlastne opisuje dianie v prírode, vo vesmíre, ale aj v tom mikrosvete platia teda tieto zákony špeciálne teórie relativity a všeobecná teória relativity je teóriou, ktorá vlastne zahrania aj gravitáciu, alebo nejak povedané, že je rozšírenie špeciálnej teórie relativity pre gravitáciu. A kde všade môžeme poznatky z tejto teórie využiť? Vo vede sa vlastne poznatky tejto teórie uplatňujú napríklad aj v rýchlovačoch častíc, kde tie častice sa pohybujú veľmi veľkými rýchlostiami blízkymi rýchlosti svetla. Tam rozhodne sa relativistické efekty uplatnia a je potrebné ich brať do úvahy. V praktickom živote však existuje zariadenie, to je GPS, ktoré vlastne využíva výsledky všeobecnej teórie relativity a ktoré by rozhodne nefungovalo, keby neboli v technológii tohto zariadenia zapracované aj poznatky o výsledky, ktoré nám dáva všeobecná teória relativity. Božská častica. Takýmto nepríliš obľúbeným prívlaskom vo vedeckej obci označovali médiá najväčší objav roka 2012 a možno i storočia, a to objavenie Higgsovho bozónu. Táto častica vysvetľuje pôvod hmotnosti ostatných elementárnych častíc a tým zohráva kľúčovú úlohu vo vedeckých predstavách o vzniku vesmíru. Keby totiž po veľkom tresku častice nemali hmotnosť, stratili by sa v prázdne a nesformovali by sa z nich atómy, hviezdy, planéty a ani ľudia. Peter Higgs prišiel s tým kedysi, ešte predtým, než boli objavené tieto intermediálne bozóny, že existuje po Big Bangu, po vzniku vesmíru, existuje tzv. Higgsové pole. Kvanta tohoto Higgsovho pola je Higgsov bozón a že prostredníctvom toho Higgsovho bozónu napríklad tieto intermediálne bozóny môžu získavať hmotnosť. Fakticky, ak by sa potvrdila existencia ako toho Higgsovho bozónu, zatiaľ overili tzv. 2 módy alebo 2 kanály a majú overiť ešte ďalšie tie módy, teda tie ďalšie rozpady. No a ak sa to potvrdí, no tak skutočne tá teória je v poriadku v rámci štandardného modelu. No a ak by sa ukázalo, že budú pozorovať aj tých 5 Higgsových bozónov, ktoré by mohli mať každý inú hmotnosť, tak by sa mala potvrdiť, alebo dala by sa študovať tá tzv. Supersila. Áno? Supersila je teda tá sila, ktorá zjednocuje všetky 4 tie sily, gravitačnú, elektromagnetickú, slabú silu a jadrovú silu. Astronomicko-vedecký deň ozrejmil verejnosti nové alebo menej známe vedecké poznatky. Ak ste sa nemohli podujatia zúčastniť, vedzte, že Trenčianska univerzita plánuje v budúcnosti pripravovať podujatia podobného charakteru so zameraním na rôzne vedné odbory.